Zase ta kamera. I'm in the movie. Úplně malý. Ty máš dobré, ale to môžeš doma aj vyťahnuť tašku, že to už nechceš vysypať, vieš? Aha. Dobré, dobré. Ešte máš na to také malé. On nevie vôbec chodiť si toto. Som hlava točí to. Tak, dávaj ďalšie. Ešte no, to ešte príde John, tak on bude, že... Mojka, no. Jaký zlatý. Mojka to zdravo. A už aj netrvali. Už kto vidieť. Však to ešte príde pred 7, nie? On taký, nie, že ja poďme, ja tež, jak to vidíš. Áno. Tak počkam na ňo, nech ho ja vidím. Že tak mačku, a čo ja? To zlatý. Now už je gone. There is the cat. There is Elvis. Strašne komický je. To ešte to, nám musí obkúkať dneska večer.